Moju prvú 8A som zvládol, tak čo, vykašľam sa na to? Určite nie. Vítam vás pri ďalšom videu a počas tej prípravy na tú 8A som väčšinu času strávil na kilterboard a celkom som zanedbal také tie klasické bouldery, takže toto video bude o tom, ako sa vraciam do normálnej haly a skúšam bouldering ako taký, takže vítam vás ešte raz pri ďalšom videu a poďme na to. Tento gym mám fakt veľmi rád, je to moderná hala a takisto toto je ten gym, kde som bol prvýkrát šplhať, takže veľmi rád sa tu stále vraciam. Každý si tu určite nájde to svoje a majú tu takisto aj priestory vonku, ktoré boli ale bohužiaľ v tomto momente zatvorené kvôli počasiu. Nebo som si zapol. Pokračujeme ďalej týmto 6A boulderom, je to stále v rámci rozcvičky a nie je úplne môj štýl ísť takto sprava, doľava, hore, takže bolo to celkom ľahké, ale hovorím, nie je úplne môj štýl. Máme tu ďalší boulder 6B, ktorý bol už viac môj štýl, viac sa mi páčil a takisto som si tam vedel precvičiť dobre moje prsty. Taký skok. Skok. Čo ti je? Tento boulder som chcel skúsiť trošku neskôr, ale predo mnou to niekto skúšal a hovorím si, že vyzerá to celkom ľahko. Nič, ideme ďalej, tento modrý boulder 6C, taký jemný previs, ale veľmi dobrý boulder. (6B+), podobný boulder ako ten 6C, takisto jemný previs, tento trošku viac technickejší, takže v porovnaní mi príde, že tento bol ešte o čosi ťažší ako ten 6C boulder. Ešte som sa vrátil, chcel som si skúsiť 7A+ boulder, ktorý vyzerá dobre a je to taký skôr kilter štýl, tie lišty a malé chyty.
Okay, tak skúsme si 7B, tú žltú. Vyzerá strašne zle. 80 tu. Come on out. Come on, you got it. Mikrofon, vysielú. Spadol mi mikrofón. Takže aspoň nevidieť, že sa snažím. Toto je... Ty vole. Jeden pokus. Som úplne hotový. Kaput. Tréning máme za sebou, ako ste mohli vidieť, tak veľmi mi to nešlo. Takýto typický boulderingový tréning som už nemal dosť dlho, ako som spomínal, celý rok som sa pripravoval na tú moju 8A na kilterboard. Takže som veľmi rád za tento tréning, bola to skôr taká pohodička ako nejaký silový tréning, dal som si nejaké ľahké aj ťažšie bouldery. Mám na čo pracovať, asi to ešte nebude na žiadnu komp súťaž, boulderingovú súťaž, takže musím na sebe určite makať. V tejto časti tu za týmito dverami je obrovské tréningové centrum, kde je veľká sprejvov, takisto kilterboard, komp, bouldery. Z tejto haly už video je na mojom profile, určite si to pozri, ak ťa to zaujíma. Je to veľmi dobrá vec, ak sa pripravuješ na nejakú súťaž. Nechám to video v vpisu videa. Tak to bolo všetko pre dnešné video. Určite ma nezabudni podporiť, odber, like a koment, ak ťa hocičo zaujíma. A vidíme sa na budúce.